SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyci. Hej, lubi připospohária. Sydom razu sme SPTWS myto předpodali miestem. Každý z nás pa začúva tu častých korona naprav so pomalu k konci blíži. Korona nie ze sveta, ale tuta vostuda, kiž každý doma mieš v prvních dňach a tuta kreatívnosť, kiž sa s tým budíva. To je ty 15 na tej ličbe tých poskytkov, kiž ja svúce nerozče. A to, da sme sa rozsudžili, že my dalej nemitujeme, ale podľa toho 7. myta z tega ostaneme. Ale to nereka, že digitálny svet je s tým zaurené, vlastne nic serbský svet. Aber? Nie, na žan pad, nemôže to tak postať. My sme 7 mytov doživili, ktoré sú na šelakoriša razu boli, to by vučba, to by poskytky za dzieci, to by livestreamy, a my si přejeme, že to je jen spočatek, ale že miło se to na kuže pa dalej plešť. No, kuže pad, ja môžu vás tiež ináč tam vonka plánovať. Ľubí ľudia, činite dalej tak, stajete vaše website, vaše spiewy, vaše kulturne činnosti, vaše videa, alebo tiež hodančka, celé proste dosyče, tak zase naša ľubá serbská reč tiež potom dále vysyčí šíri. A sme s tým taktiež nové serbské rečné rumy na polu digitalizácie po takým internete docpieme. A po takým tiež stron załožby útrobný džak všim, ki sú tomu prinošovali serbskú reč prezentnižu činč ve syči. Ze stron załožby snano inož dwie pokazce môževamo ze srdci paru na tym, so všelejke spiewy, ki sú ve załožby jako CD vyšli, skončne tiež ako streaming poskyča online. Tam sme technické niekotre bariéry převynič dobili, ale my blížime sa konci. A tak ešte v médiách sa ešte čítali, miestem má załožba techniku za nahrávanie spievov a video. A prynje pospyty a prynje session, kajž Enterprise sú ižo bieželi, torika môžeme sa tiež v príchodných dňach a týždňach veseliť na reálne serbské hudžbné videa. Ja som vesel, že sa ten digitálny svet voprodže tiež tak vújiva z tého entuziasmom a tým veselom. Tu už dále tak útrobné džak všim, ki sú sa obdžilili, nic inož tých, ki sú my to dostali, ale voprodže všim, ki sú tam tomu prinošovali. Utrobný džak.